Vážení priatelia, dovolím si vám pripomenúť našu jedinečnú akciu, ktorá sa bude konať v Lučenci v rámci pohrebných služieb, a to je burza pohrebných vozidiel. Jedná sa nám o to, aby sme od roku 2006 znova skonsolidovali alebo nejakým spôsobom dali možnosť našim pohrebným službám si vymeniť či už vozovú základňu alebo svoje poznatky v tomto smere. Pozývame všetkých, ktorí majú pohrebné vozidlá, ktoré sa chcú s týmito pohrebnými vozidlami nejakým spôsobom prezentovať, a samozrejme prídu aj tí, ktorí tieto pohrebné vozidlá vyrábajú. Takže sa tešíme na našu spoluprácu, prídite sa pozrieť na náš projekt. V rámci uvedeného podujatia privítame aj výrobcov náhrobných kameňov a urnových stien, privítame dovozcov náhrobných kameňov z Indie a privítame aj tých, ktorí sa teda starajú o náhrobné kamene a čistenie náhrobných kameňov. Čiže táto skutočnosť bude dobrá aj pre verejnosť a pre širokú verejnosť, ktorá teda tieto náhrobné kamene má. K tejto akcii ešte pripravujeme tzv. Country Ball, na ktorý sa tešíme. Budú tam pozvaní asociační členovia, ale aj široká verejnosť, pokiaľ zostanú nejaké lístky. Samozrejme pripravujeme aj odborné prednášky alebo odborné stretnutia v rámci pohrebných služieb. Toto všetko sa dozviete na našej internetovej stránke a v rámci podrobnejších informácií.